aj za váš úvod, aj za milé privítanie, aj to, že som vlastne tu. Krásny, pekný deň všetkým vám. Začnem hneď, ako si povedala, že prečo píšem o Slovákoch žijúcich v zahraničí. Niekto to možno vie, ale ja som robila takú rubriku v Rádiu Express, čo je najpočúvanejšie slovenské rádio na Slovensku. A bolo to také moje hobby. To veľmi taká tenká hranica hovoriť o tom úspechu, pretože každý z nás je úspešný tak, ako chce byť úspešný. To znamená, že to, ako sa vy cítite a čo robíte a dáva vám to zmysel, všetko, čo robíte, tak to je podľa mňa ten úspech. A ja to aj v tej knihe vo svojom editoriáli píšem, že každý máme svoju hranicu úspechu. A keď toto tu vidím celé, odkedy som prišla, od včerajšej večere a ako tu navnímavam túto atmosféru a teším sa veľmi na ples, tak vy ste všetci a brutálne úspešní. To nemôžete, akože nikto nemá to právo hovoriť, kto je aký úspešný, lebo to, čo vy tu vytvárate, je naozaj krásna vec a to je dôležité. Spájať sa, networkovať a šíriť pekné veci ďalej. Takže je mi cťou, že som tu s vami, že môžem prezentovať svoju knihu a že sa s vami vlastne rozprávať a stretávať, že som vyšla z toho štúdia a vďaka tej knihe sa môžem reálne stretávať so Slovákmi, v tomto prípade samozrejme aj Čechmi, vo Švajčiarsku alebo teda celkovo v zahraničí. Takže dámy, ďakujem vám veľmi pekne za celú tú organizáciu a všetko to, čo sme si prežili, kým som tu teda naozaj došla, fakt intenzívne, ale veľmi profi. Takže ďakujem a užite si dnešok, teším sa, ako sa večer zabavíme na plese.